Dobrý deň, priatelia, volám sa Denisa Vargová, som zo spoločnosti Devira Reality. Dnes som si pre vás pripravila zaujímavú ponuku v rekreačno-historickej obci s názvom Divín. Nachádzame sa v Novohradskej obci, kde vďaka prírodným danostiam a neďalekej vodnej nádrži Ružina sú veľmi dobré podmienky pre rozvoj cestovného ruchu. Jedná sa o starší rodinný dom s rozsiahlym pozemkom o výmere 1700 m². Nech sa páči, poďme si ho spolu pozrieť. K dispozícii je aj 3D prehliadka a vizualizácia, teda budúci stav, ako by mohla nehnuteľnosť po rekonštrukcii vyzerať. Veľký rovinatý pozemok ponúka možnosť využitia pre oddychovú zónu, ale aj užitkovú záhradu. Na pozemku sa nachádzajú všetky inžinierské siete, voda, elektrina, plyn a v dosahu je možnosť napojenia sa na kanalizáciu. V katastrálnom území sa nachádza niekoľko významných stavebných pamiatok. Dominantou Divína je zrúcanina stredovekého hradu a pod ňou areál renesančného kaštieľa s opevneným nádvorím a nárožnými baštami. Dvojicu pánskych sídiel doplňa opevnený komplex dvojvežového gotického kostola. V tesnej blízkosti sa nachádza budova fary s najstaršími slnečnými hodinami v Novohrade. Zaujímavá ponuka, však? Či už by ste ju využívali na rekreačné účely alebo trvalé bývanie, myslím si, že neoľutujete. Pre viac informácií ma neváhajte kontaktovať. Rada vás danou nehnuteľnosťou prevediem.